Dobre. No boha mu, dajte to ešte raz. Nafúknuť a fúkať stále. Kurva, to ja som zvedavý. O 60 ročný, jak bude dýchať. Fúkať. Ja už nestačím. Skádzi paru zoberem. Ešte raz nadýchnú kľudne, nemusíš silno fúkať, pomaličku fúkať. Dosť. No. A ústok si zoberte. No, je tam 0,000. Do piči. V živote som nepil alkohol. V živote som nepil alkohol. V živote. Peňaženku mal som na aute. No, do piči, ešte aj o peňaženku prídem. Mári Bohu, Iši Kristovu. A zaž budem pojebaný v roboce, že som prišiel neskoro, do piči. S takú robotou, furt dôchodcu kontrolujú. Keď raz idem do piči, furt policajti kontrolujú. Boha mu, a tu také 18-20 ročné idú len také fofry na tých Fordoch. No. Nič do piči. Idú Idú koniec a nikto ich nekontroluje. Nejak kokota tu furt budú kontrolovať do piči. A ešte bývalý policajt do piči. Kurva vyjebanej. Co má cena policajtoch zasadnúto, alebo co? No zvedaj, jak bece v dochodku do piči, jak bece reagovať. Mne to jebe do piči, toto furt kontrolovanie. Idem 20-ku, stávaj, fúkaj. No tá do piči, dokedy budem fúkať? Však do piči som v živote nevypil do piči. Pojebu me, pretože pre mne skoro do roboty. Tako me zjebu všetké, že kde som. Piči, toto mi môžem jebať do piči tam. Wow!